70-nám zagratuloval bratislavskému derby Slovana s Interom aj Dáš spoločne so 14 036 platiacimi divákmi. Najprv vybehli Belasí. Stúpala skrytý Pecko, Timko, Lanc, Gostič, Zeman, Titel, Nigro, Tomášek, Kinder, tréner Galis, asistent Valovič a kondičný Zrubák. Ešte pred nimi vybehol brankár Vencel, nasledovali žltočierny Molnár, Luhový, Stojka, Rupec, Luka, Solár, Šulc, Prokop, Moravec, Tomko, Obšitník, tréner Adamec a horúčka sobotnejšieho večera začala stúpať. Pozbudzujú nás, ideme! Ideme, pozbudzujú nás! Prvý sa tešil Timko, keď dostal zlatú sponu od nášho šéf-producenta a zástupcov firmy Topaz zlatníctvo za gól mesiaca August. Ako prvý sa hneval ďalší slovanista Zeman, ktorý osobne bránil Luhového v 10. minúte aj za cenu žltej karty. Interisti v úvode dokonale zaskočili Slovan. Celých 20 minút ho podrobili nepríjemnej kritike. Najmä výborný Solár skúšal i vyučoval zároveň. V 11. minúte ponúkol gól Stojkovi, no Vencel v bráne domácich podal včera životný výkon. To už bol na nohách aj tréner hostí Adamec a explózia delobuchu postavila i asistenta Petráša. Toto bola jediná zaujímavejšia akcia Slovana v prvej 20-minútovke. Titelovú hlavičku po Nigrovom centri však Molnár lapil ako muchu. Inter dopovaný, keď nie hľadiskom aspoň Adamcovými hlasivkami, sa predvádzal v celej kráse. Po Stojkovej strele sa predviedol pred zrakmi trénerov Vengoša i Ješka aj bravúrny Vencel. A opäť Inter, tentoraz po osi Tomko, Luhový, Prokop, ktorý čaká na zlatú sponu Tanga za svoj septembrový gól. Solár naďalej prikuroval a horúčka stúpala a stúpala. Ani Stojka sa jej nevyhol, lebo opäť nedal. Slovanistický teplomer už prasknúť, keď prišla šťastná chvíľa s číslom 13 miesto Gostiča. Slovan posilnenou defenzívou eliminoval Inter a začali sa mu dariť protiútoky. Ten najkrajší zakončil v 33. minúte pre netypickým spôsobom Timko. Zlatá spona sa mu ak iste zapáčila. Ešte raz lahôdkový moment včerajšieho večera. A tu celá akcia z tretej kamery. Tomášek, Lanc, Nigro a Timkov doživotný zápis do Molnárovej knihy ctí. Žiaľ, k horúčke včerajšieho večera prispeli aj rozhodcovia. Rýchly útok Slovana zastavili kvôli offsideu. Opakovaný záber však potvrdzuje, že pri akcii Stúpalu so Zemanom sa pomýlili. Druhá sporná situácia. Stúpalovo vhadzovanie, Moravcová ruka. Rozhodca Hriňák neodpískal penaltu. K ďalším sporným momentom sa dostaneme neskôr v našej reportáži. Strhujúce divadlo pokračovalo ďalej. Po Obšitníkovej akcii dal Sluka opäť vyniknúť Vencelovi, ktorý tak hádam definitívne zavrel ústa pochybovačom. Brankárske čary pokračovali aj na druhej strane po Titelovej strele v Molnárovom podaní. Napätie v tlakovom hrnci tehelného poľa stúpalo v závere polčasu. Kinder si vymenil loptu s Lancom, ale Rupec mu ju čisto v poslednej chvíli vypichol. Kinder ešte v páde zasiahol Molnára a to bola dvojbodka za prvým dejstvom. Bodku dala až situácia pri odchode do kabín. I to sa stáva, keď vskypí slovenská krv. Končil sa prvý polčas pretekia 9. kola najvyššej futbalovej súťaže. Celé mužstvo Slovan Bratislava
vedie nad Interom Bratislava 1-0. Zatiaľ jediný gól prvého polčasu v 53. minúte Jaroslav Týr. V prestávke sme využili prítomnosť reprezentačného trénera RČS pána Ježka. Dobrý večer v Bratislave. Dobrý večer. S akými zámermi, s akými úmyslami ste sem prišli? Tak samozrejme ma zaujíma úroveň Slovenskej ligy prvého a druhého, lebo zajtra budem vidieť Spartu České Budějovice, to bude tiež prvý s druhým tam, ale to najhlavnejšie je, že ma zaujímajú obidvaja brankári, akej sú forme teraz, a ďalej Vlado Kinder a ešte niekto z útočníkov. Takže z toho, čo ste videli, v akej forme sú Molnár, Vencel, Kinder či ďalší? Sú v dobrej forme a mal pár vynikajúcich zákrokov mal Šaňo Vencel. Že v tom ste príjemne prekvapení pravdepodobne. Viem, že videli ste málo. Predsa len mohli by ste porovnať úroveň Českej ligy a Slovenskej teraz v tomto období? Tak až na výnimky tento zápas je rýchlejší. Tomu sa vyrovnal len zápas zatiaľ, čo som videl Slavia Sparta, najmä v prvom polčase. Ináč mne sa tento zápas a tempo toho zápasu, tá bojovnosť, to nasadenie sa mi veľmi páči. Je to rýchle, niekedy hráči pri tej rýchlosti nemajú čas ani niečo vymyslieť. Predsa len novinári nemôžu robiť zostavu, samozrejme. Čaká nás Cyprus teraz. Z týchto chlapcov, ktorých tu vidíte, koho nominujete? No rád by som, aby Vlado Kinder hral, lebo Lápal nemôže hrať kvôli žltým kartám. A samozrejme ešte by som rád sa rozhodol vytiahnuť niektorého útočníka, lebo Kuka nebol vo voľakej forme, ale teraz zase bude hrávať a Skuhravik, ktorý mi pred týždňom telefonoval a je to všetko v poriadku, tiež neviem momentálne v akej forme. Že pred nami je záverečných 45 minút, útočníci majú ešte šancu. No, majú. Ďakujem veľmi pekne. Po prestávke omámili nigrové argentínske rytmy Šulca, takmer si dal vlastenca. Ivan to vzal s úsmevom a ani Molnár sa na neho veľmi nehneval. Náš reprezentačný brankár mal takisto ako Vencel magické ruky a túto skvelú tímkovú akciu čarovne odvrátil. Týmkovi už nebolo súdené dať gól, ďalej drel, dostával sa do šancí, ale Molnár dávno predtým zaklial svoju bránu. Nepomáhalo už ani skandované odklínanie Belasého Tábora. Na druhej strane po akcii Prokop, Stojka, Obšitník kúzlil Vencel, tiež bez paličky i cylindra. Pred početným publikom sa cítil výborne. Aj po Obšitníkovom rohu si dokázal poradiť. Darmo, u kúzelníkov sú najdôležitejšie ruky. A tu druhý ponor do rozhodcovej duše. Rubcov zákrok na Týmka zostal bez karty. A čo akcia Interu v 73. minúte? Posúďte, či bol Stojka v offside, či následný neuznaný Slukov gól mohol a mal platiť. Kopča na čiare zamával, hlavný Hriňák odpískal. Aby nebolo smutno ani Fašungovi so zástavkou na druhej strane, odmával offside aj slovanistom Peckovi. Horúčka sobotnejšieho večera vrcholila. Zvýšenú teplotu mali viacerí. V závere aj Molnár, keď sa snažil rýchlo rozohrať, no Rupec prevzal loptu ešte v pokutovom území. Čiarový Fašung signalizoval, Molnár sa čertil a hlavný Hriňák vytiahol žltú kartu. Ku kúzelnému večeru patrí aj toto. A k slovenskému futbalu všetko, čo sme mohli včera na tehelnom poli vidieť, dobré aj zlé. Hlavne, že hra bola kvalitná, strhujúca. Jediný gól dali Belasi, vyhrali a právom oslavovali v hľadisku i na trávniku. Najviac nás však zaujala Vencelová a Molnárova brankárska mágia.